Septembrové zasadnutie mestského zastupiteľstva sa začalo upozornením prokurátora generálnej prokuratúry, ktorý vyčítal nezákonný postup pri príjmaní minuloročného zvyšovania daní z nehnuteľností. Nakoľko prípadným protestom prokurátora, prípadným vyhovením protestu prokurátora, samozrejme zastupiteľstvom, podľa môjho názoru by nastal právny chaos a by sa museli znanovo upravovať sazby miestnej dane. Preto prokurátora nepristúpila k podaniu protestu prokurátora. V úzovkách len upozorňujeme tzv. Pro futuro, to znamená pre váš ďalší postup na to, aby takémuto pochybeniu už nedochádzalo. A toto upozornenie je dôležité aj pre, berte to ako precedens, to znamená do budúceho nejakých fóriem rozhodovania alebo posudzovania týchto legislatívnych aktov. Prokuratúra samozrejme aj z vlastnej činnosti alebo z vlastných poznatkov, najmä na základe previerkovej činnosti, môže reagovať na prípadný váš nezákonný postup. V takýchto prípadoch, vzhľadom k tomu, že disponujeme týmto poznatkom, kedy ste nedodržali zákonný postup, tak prokuratúra samozrejme bude snažiť aj v rámci svojej dozorovej dohľadovej činnosti nejakým spôsobom dozerať na to, aby v budúcnosti k tomuto nedochádzalo, a to aj v prípade, že k tomuto nebude podaný žiadny podnet. Na rešpektovanie zákona a riadne pripomienkové konanie vyzvala zastupiteľstvo aj bývalá starostka mestskej časti Staré Mesto Zuzana Aufrichtová a bývalý kandidát na primátora Martin Mlínek. Práve oni stáli za podnetom na generálnu prokuratúru, v ktorom kritizovali rozsiahlú zmenu VZN, ku ktorej došlo cez predloženie poslaneckého návrhu, a nemali sa k nej možnosť vyjadriť miestne zastupiteľstvá mestských častí ani obyvatelia. Dnes tu stojím ako občan Bratislavy, občan, ktorému záleží na dodržiavaní zákonov, ktorému záleží na dodržiavaní pravidiel. Je doba, keď vyzývame na námestia 100 000 ľudí, aby chránili zákonný postup na úrovni štátu. Ja som presvedčená, že tých 100 000 ľudí je rovnako za dodržiavanie zákonného postupu na úrovni mesta, v ktorom žijú. 100 000 ľudí sa stretlo kvôli skráteným konaniam, ktoré sa dejú na úrovni štátu. To, čo predviedla Bratislava, nie je skrátené konanie, ale bleskový zásah tým, že sa niekto postaví na zastupiteľstve a zmení 99,9% toho nariadenia, ktoré je zákonom na úrovni samosprávy, tým, že oklame všetkých Bratislavčanov. Pán primátor, nerobte to Bratislave. Robíte presný opak toho, čo reprezentujete, čomu sa Slovensko snaží vyhnúť. Ak toto vnímate ako správny postup, boj za demokraciu je na Slovensku prehratý. Na upozornenie prokurátora reagovali následne viacerí mestskí poslanci. Z diskusie vyplynula otázka, či je právo poslanca predkladať návrhy nadradené legislatívnemu procesu. Oprávnenie poslanca mestského zastupiteľstva predkladať návrhy mestskému zastupiteľstvu je jedným zo základných pilierov výkonu mandátu poslanca. A práve zákonodarca umiestnil toto oprávnenie na prvé miesto vo výpočte oprávnení poslancov obecných a mestských zastupiteľstiev a zároveň toto právo neobmedzil s úžením rozsahu možnosti podávania návrhov. Právny poriadok teda neobsahuje zákonné ustanovenie, ktoré by vyslovene poslanca mestského zastupiteľstva obmedzovalo v procese vecne alebo rozsahovo podávať doplňujúce alebo pozmeňujúce návrhy k zneniam prerokúvaných všeobecne záväzných nariadení a následne o nich hlasovať, a to dokonca bez potreby ich opätovného zverejňovania na pripomienkovanie verejnosťou. A tu sa naozaj dostávame do slovenských reálií, kedy máme dva zákony a niekto bude musieť posúdiť, ktorý je nadradený, to znamená, či je nadradený proces schvaľovania všeobecne záväzného nariadenia, alebo je nadradené právo poslanca predkladať návrhy. Môj názor súkromný je, že právo poslanca predkladať návrhy je v tomto prípade nadradený, a môžeme sa baviť o tom, že či to je participatívne, či to je transparentné, či to je spravodlivé a správne. Bol by som rád, keby pán prokurátor to dotiahol na súd a súd by o tomto rozhodol, a v prípade, že bude rozhodnutie súdu, že takéto zmeny sa robiť nemôžu, tak myslím, že to budú všetci rešpektovať, ale do tej doby mám za to, že právo poslanca predkladať návrhy je nad proces, ktorý je stanovený. Budem hrozne rád, ak sa toto dostane napríklad na ústavný súd. Ak sa toto dostane do rozhodovania súdov a súdy rozhodnú. Chcem vás len upozorniť na jednu vec. Ak by ste hlasovali za dôvodnosť tohto podania, tak to znamená, že v druhom kroku hneď budúci mesiac musíme schváliť zmenu rokovacieho poriadku tohto zastupiteľstva, ktorá obmedzí právo poslanca predkladať pozmeňujúce návrhy.
čo nemá oporu v ústave, nemá oporu v zákone o obecnom zriadení, ale je to jediný formálny spôsob, ako vyhovieť upozorneniu prokurátora. A že v takom prípade budem prvý, ktorý bude takúto zmenu napadať. A urobím všetko preto, aby sa aj rozhodovanie o tomto dostalo nielen na prokuratúru, ale na všetky stupne a súdnej moci vrátane Ústavného súdu a Európskeho súdu pre ľudské práva. Bratislava by mala ísť príkladom a neprijímať všeobecné záväzné nariadenia v rozpore so zákonom. Preto sa pýtam, ako hovoril pán starosta Chren, ktoré právo je nadradené. Zabúdame však pritom na morálku a zásadovosť a neobchádzanie možnosti obyvateľov pripomienkovať takýto návrh. A ako sa pýtal pán Staruch, je toto nový štandard transparentnosti mesta? Ja čítam to upozornenie prokurátora tak, že namieta hlavne ten veľký rozsah zmeny, ktorý nastal pri tom uznesení, ktorý sme si schválili. Totižto ten pôvodný návrh neobsahoval žiadne sadzby, ani celkovo nejakú vôľu zvýšiť sadzby daní. Pokiaľ by bol ten predpoklad na zvyšovanie daní, mohol by byť predložený návrh s určitými sadzbami, a na samotnom zasadnutí zastupiteľstva nikto neupiera poslancovi právo pozmeniť ten návrh a povedzme zmeniť nejakú sadzbu. Lenže tento návrh bol kompletne iný. A to je podľa môjho názoru tá hlavná pointa upozornenia, ktorá nám sem prišla. Po diskusii sa pri následnom hlasovaní poslanci rozhodovali o návrhu, ktorý bol predložený v dvoch alternatívach. Mestské zastupiteľstvo môže upozornenie prokurátora vyhodnotiť ako dôvodné alebo ako nedôvodné. Z tohto dôvodu je vám predkladané uznesenie v dvoch alternatívach. Ak vyhodnotíte upozornenie prokurátora za dôvodné, bude potrebné prijať také opatrenia, aby sa situácia neopakovala. Takéto obmedzujúce opatrenia pri podávaní pozmeňujúcich návrhov v rámci procesu schvaľovania VZN by mohli byť zapracované do rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva. Ak vyhodnotíte upozornenie prokurátora za nedôvodné, je na prokurátorovi, aký ďalší postup zvolí a či dá prípadne postup preveriť správnym súdom. V hlasovaní označilo upozornenie prokurátora za dôvodné len 9 poslancov. 28 poslancov označilo upozornenie za nedôvodné. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava.